Rok 2014, čo sa počasia týka, charakterizovala mimoriadne teplá zima a bohaté zrážky. Od polovice mája do konca septembra v Žarnovici, aj keď niekedy len minimálne, pršalo takmer každý deň. Údaj z mestskej kroniky naznačuje, že usporiadatelia podujatí v exteriéri mali starosti navyše. Oddelenie kultúry, mládeže a športu mestského úradu pritom chystalo na piatok 25. júla novinku – preteky Lezúňov. Počasie akoby sa zľutovalo nad detičkami, čo ešte nevedia chodiť, a odpustilo si akúkoľvek dažďovú spršku či prehánku. V parku na ulici Andreja Sládkoviča sa od 16. hodiny začal ozývať žavot hlavných aktérov podujatia. Poďte sa s nami pozrieť, čo sa to tam dialo. Príjemné, dobré, piatočné, letné popoludnie vám prajeme vy, drahí rodičia, drahé maminky, drahí oteckovia. Teší nás, ďakujeme krásne, ďakujeme krásne. Prečo sme tu? To, viete, detkovece, prečo sme sa sem všetci tu stretli? Prečo? Vieme, nikto nevie? Nevieme. To také maminké detkovece, ktoré ešte nechutia, ale už ani iba tak ležia. Ty, to je trošku väčšia lezúňa, ale tie sa ráta. Máme na zoznamu? Neviem. A my vám musíme povedať jednu dôležitú vec. My sme vlastne ani nevedeli, kam to ideme. A na čo ideme. A my, keďže bežne nepobývame vo svetoch ľudí, rozhodli sme sa, že si vyhľadáme niečo o tomto. Je možné toto krásne podujatie brať za šport? Je. A my sme sa rozhodli, že si soberieme niečo. Sadli sme si teda k tomu výdobytku, k tomu počítaču a našli sme si to, že u vás v tejto krajine, keď je nejaký športový deň a nejaký šport, tak takýto šport potrebuje vraj špeciálneho pána alebo uja, ktorý zvolá komentátor. Je tak, milé deťúrence? Je tak... No, ale dokiaľ... Máme taký šaško. Á, my máme takú zázračnú vlastnosť v mysle iných ľudí. Je tak. Tohto slávneho športového moderátora. Vy, jeho meno, nebudem hovoriť, pretože vy s tým... No, ja idem na to. Na zápiš od, drahý, pripravo sa. Danetka Štefáková je jedna z veľkých nádejí detského lezústva tu v Žarnovici. A pretekárka, takisto jedna z veľkých nádejí Žarnovického lezústva, Súka Klivantová. Aha, pozri, kto tu je. Ahoj, srdíčko. Máme tu ďalej tekmi i na svetovom flóre. Máme ďalšieho. Adamko. Hanku, aby sa pripravili. Slovenie zakazuje doping počas pretekov, preto doping je povolený až po prechode cieľovnou páskou. Čo je úlohou súťažiacich? Postaviť sa na túto zelenú lajnu.
Posledné činienky. Obidva borkyne sú pripravené. Môžeme odštartovať, poprosím. Časomiera pripravená. Máme pripravenú časomieru. Pripraviť sa, pozor! A začíname teraz! Vidíme ukrutné sústredenie na tvárach oboch borky. A šalený ukáža! Kináva do plného prvažiu útoku. A kde je telefón? Sleduje trať! Sleduje trať! A veľký potles pre Hanku! Áno, presne, presne! Výborne, výborne! Vidíme, že pri pretekoch panuje skutočná atmosféra a nálada fair play. Hanka, ja ste prevodnička, skutočne super nič nedaruje. Vyžiadala si time out a znamená druhý dík. Určite sa do a čo chvíľa? Sa štartuje, áno, teraz sa nastartovala. Ale sme kolegiálne, kolegiálne ideme pomôcť súperovi. Hanka spravila úskočný manéver a vrátila sa o 5 krokov späť. Rokováhy. Ale obe dve preborkyne sú skutočne vo výbornej forme. Skvelo načasované. Hanka ide, ide. A nejde. Hanka sa tu je stala. Hanka je skvelá, tlieska je súperom. Takto by to malo... A prešla cieľovou rovinkou. Ale vidíme, že obe dve borkyne sú skutočne v rovnakej forme. Treba posilniť, výborne. Teraz... Pre borkyničky a... Dráha im je veľmi známa, nemajú s ňou problém. Ale čo to nevidí? Čo to nevidí? Burtujú! Kulečte, burtujú! Ó, piško, ty, môj obľúbené, mňam, mňam, mňam. Ja na závodiska. Urobíme drobnú výjimku a vyvrieme. Momentálne duel prvých dvoch účastníkov sa dostáva do veľmi zvláštnej situácie. Dávajú posledné inštrukcie, ako potoriť súpera. Hanka si to všetko uvedome, že vyhráva a ide si po svoju odmenu. Vynikajúci záver, krásny, skutočne obdivhodný záver. Výborné. Točné, ako ste si mohli všimnúť. A teraz poprosíme na štartovú čiaru Nikolasa a Ninku Klimantu. Hlavný arbiter dnešných duelov dáva znamenie, všetko dáva, môžeme, pripravme sa a je odštartované. Druhý duel dnešných pretekov sa začal. Ninka, babi. Tak za chvíľkom si ide po svoje bagríny. Ukázal veľmi vysokú laktu. Skutočne váha s prehľadom protína cieľovú pásku. Poprska. Ale Ninka tiež neváha. Krásne. Že jej nevyšiel ten úvod. Ale záver je skutočne vrcholový. Vidíme, že ani Ninka nemá problémy a cieľová rovinka je tu. Dopriala si ešte chvíľu oddychu. Super. Máme za sebou dva. Výborne. Na štart. Naša námietku a odmieta ísť. Ďalší predek, pripravíme sa a ideme na to. Najrýchlejší čas, avšak si Šimo, akrobatika. Šimo, si to niečo, ale
ešte nie. Vážení priateľe, ak som pred chvíľou povedal, že to bola spanilá jazda predchádzajúceho predekára, to je skutočná exibita, tak krásny výkon. A ešte tu máme Nínku. Nínka, poď. Nína, poď si zobrať, poď. A máme druhého súťažného, ktorý sa rozhodol skontrolovať pravý kukrát. A vyrazil takisto. Útočí na zabrínové pozície, priateľia. Vidíme to, krásny záver, nádherný špúr. Výborne. Nádherný finish. Poprosím, zapieskajte. Úžasné, úžasné. Pištotík od pištota. Ľudku a Viktóriu pánov. Nie, tento božský potenciál obidvoch zúčastnených pretekárov vidno, môžeme odštartovať. Viktória ide konečne veľmi istým tempom. Konečne veľmi výborné. Vynikajúce, vynikajúce tempo. Dnes to pretekárky, ktorá neberie ohľady, ale závore sa doťahuje aj druhá ľado. A uzavrie to ďalšia zapadá, nerozhodne, vážení priatelia. Potrebovala ukludniť, lebo je to veľmi stresujúca situácia. Dida, zaváhala si na začiatku. Ale opäť. Ona prvýkrát stojí. Dobre, Dorotka. Dida, ty stojíš. Máme nejakého vôľka, Dorotka. Eminencia miestneho rozhodstva. Dorotka, ale skupanisto používa zakázané praktiky. Dorotka vyrazila. Dorotka versus Emka. Ale Dorotka zakáza aj bez súperovej tráte. Emka. Dorotka, poď tady, ten pohody. Výborne, Emka. Obudne predekárky. Dorotka. Dorotka stojí v závere. Výborne. Dorotka vyrazila. Na koľko? Ty to bude behať, ale... Poď, ideme spolu, poď. Emi. Adam, poď s ňou, Adam, poď s ňou. Poď s ňou, poď s ňou. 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 Vyštartujeme. Aha, poď. Ako hovoria príska pravidla Lesbyskej asociácie, doping pred a počas zápasov je príske zakázaný. Prvú časť tekov a prejdeme k vyhodnoteniu. Dochádza k slávnostnému vyhodnoteniu výsledkov dnešného preteku. Organizátor tohto podujatia je mesto Žabnovica. Dôležité podotknúť. Jedinka z týchto predikov postupuje na európske kolo Českého Bielského. A každý z vás získa nejakú odmenu cenu, za to, že ste boli úžasní a takého ste poctivo trénovali. Za to, že sa zapojil do súťaže Malíček, ktorý sa určite zíde, sú tam rôzne veci, ktoré určite použijete, určite sa vám zíde. Pán mediálnych partnerov tohto krásneho podujatia. To bol pretekár. V dnešných pretekoch Lezúňov Žarnovici sa umiestnila Viktória Pánová, Viktorka Pánová, poradí prezident krásne tretie miesto. Bronzová pozícia pre túto prevodničku je skutočne zaslúžená. Nech sa páči. Ďakujeme. Nemáte za čo a veľa úspechov. Ďakujeme. Bianka Kužinská. Bianka Kužinská. Ktorý sa byť sa určite zapojiť aj zajtra. Ale Hudec prichádza
Úžasné, že on na takéto niečo je už zvyknutý. Dobre, to je to ľahko. A ono vzdávame. Nech sa páči. Gratulujeme, zatieskame Alexovi. 25. júla 2014 o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici začala registrácia pre preteky lezúňov. Staršie deti sa mohli pritom zapojiť do tvorivých dielní, vyrobiť si papierové vrtuľky alebo servítkové kvety, či prejaviť výtvarné nadanie kreslením na výkresy veľkého formátu. Pretekov lezúňov sa mohli zúčastniť deti od 7 mesiacov do 1 roka. Jedinou podmienkou bolo prekonanie určenej dráhy lezením po štyroch. O 17. hodine začali samotné preteky. Deti štartovali po dvojiciach. Rodičia ich povzbudzovali a lákali do cieľa rôznym dopingom, ako mobilným telefónom, kľúčami, hračkami, maškrtami. Víťaz pretekov Alexko Hudec z Hrabičova doslova prešprintoval dráhu za nabíjačkou na mobilný telefón. Druhou, najrýchlejšou bola Dianka Tužinská z Kozároviec a treťou Viktorka Pánová zo Žarnovice. Všetky súťažiace deti boli odmenené darčekmi, ktoré poskytli viacerí sponzori podujatia. Milú atmosféru dotvárali aj moderátori, škriatkovia Lolo a Piškót, alias hudobníci Matúš Holečka a Ján Tomasovič zo Žiaru nad Hronom. Po skončení súťaže mali pripravené pesničkové a tanečné divadielko, do ktorého zapájali aj deti. Za všetko hovorili úsmevy na detských tváričkách, alebo aj otázka jednej mladej diváčky. A prídete aj zajtra? Takže už máme teraz tých tanečníkov na tú svadbu a teraz sa naučíme ten jednoduchý tanček, ktorý zvládneme určite všetci, aj vy vzadu. Poprosíme vás, postavte sa. A to medvedí, výborný výkon. Všetci aj tak, že ručky hore, vyjelené očky, ako na... Výborne, krásne vám to. Ideme na deti a neprestávať, a tancujeme, tancujeme. Macola, co zalúbil sa do jednej pešpaničky hore, co čierno-bielej pandy, pandy, vážne bez randy. Všetci, co sa im smiali, uhoršovali. Lásku svoju čierno-bielu s padmou stvrdili, zjedli filamen, padeli do svetu, to kedy byť. Také ani nebýva, aby panda čínska ľúbila. Panda, panda, odchovaná na čínskej kuchyni. Výborné! Poprosíme poples pre našich úžasných učiteľov, tých pandu Andrej. Poprosíme!